30. septembra nás čakajú predčasné parlamentné voľby do Národnej rady Slovenskej republiky. Aj keď sa môže zdať, že organizácia volieb je už akousi rutínou a za tie roky sa podarilo vychytať všetky muchy, nie je to tak úplne pravda. Pre väčšinu z nás je normálne prísť do volebnej miestnosti, odvoliť a odísť. Pre tých z nás, ktorí sú handicapovaní, však môžu byť obyčajné voľby skúškou trpezlivosti alebo niekedy aj hrdosti. Nie vždy sú totiž prístupné skutočne pre každého. Komisárka pre osoby so zdravotným postihnutím Zuzana Stavrovská mi povedala viac o tom, kde vidí priestor na zlepšenie. Prieskum, ktorý sme robili na jeseň minulého roku počas komunálnych volieb, nám preukázal už určité tendencie zlepšovania danej situácie, odstraňovania bariér. 2/3 volebných budov sú bariérové. Je potrebné teda hľadať riešenia, akým spôsobom odstraňovať tie bariéry, zapájať sa do rôznych projektov, aby sa získali peniažky na to, aby daná budova mohla byť debarierizovaná. Organizáciu volieb majú na starosti mestá a obce a volebné miestnosti sú často v budovách škôl, obecných úradov, kultúrnych domov. Mnohým obciam chýbajú peniaze na vytvorenie bezbariérových prístupov, avšak podľa Martiny Kubišovej, podpredsedničky Komory obcí Združenia miest a obcí Slovenska, sa samosprávy snažia, aby bolo bariér čo najmenej, ideálne žiadne. Každá samospráva urobí maximum, aby vyšla v ústrety občanom s handicapom a umožnila im riadne odvoliť v dôstojných podmienkach. Ak sa stane, že sa ktokoľvek nemôže dostať do volebnej miestnosti z akéhokoľvek objektívneho dôvodu, či už je to zdravotné postihnutie, dočasný handicap ako napríklad zlomená noha, alebo ide o ťažšie sa pohybujúceho seniora, môže požiadať volebnú okrskovú komisiu, aby za ním vyslala 2 členov s prenosnou volebnou urnou. Voľby by však mali mať istú vážnosť a dôstojnosť a otázka je, či tieto atribúty naplňa v hodení lístka do urny, kde si pod schodami. Pokračuje opäť komisárka pre osoby so zdravotným postihnutím Zuzana Stavrovská. Toto naozaj nie je dôstojné, takýto výkon volebného práva. Navyše, že tá okrsková volebná komisia ani nemá akým spôsobom zabezpečiť tajnosť toho hlasovania, keďže ten človek je na chodníku, chodia okolo neho ďalší voliči, čiže nie je tam žiadny paraván, ktorý zabezpečí ochranu a tajnosť volieb. Riešení, ktoré nestoja takmer nič, je mnoho. Možno pomôže prenosný paraván alebo postačí vyhradený priestor, aby mal človek voliaci pred budovou súkromie a mohol si premyslieť, koho bude voliť. Voľby do prenosnej úrny v domácnosti by mali byť len jednou z možností pre ľudí s handicapom, pretože možnosť vybrať si je dôležitá. A o tom predsa voľby sú.